rádio. Nahrávanie sa mi stoplo, takže urobím to na 2 časti. Naozaj ten strach vás oddeluje, udržuje v starých presvedčeniach. Ten strach vás udržiava v nedostatku, v chorobe. A láska naozaj lieči, spája a motivuje. A ja som pri nej zažila, že pri tej babke som zažila ten zážitok, ktorý ma oslobodil. Ja som to cítila ako oslobodenie sa z toho strachu. Ale bolo tým zážitkom treba prejsť. Takže dávam to práve tento zážitok, ktorý bol neskutočne silný, pretože to bol naozaj najväčší strach môjho života. A keď tým prejdete v pohode, aj keď určité ešte čosi maličko sa vám ozve z toho starého, ale prejdete v tým pohode a viete, že ste to zvládli, tak ste posilnení tou časťou, ktorá bola niekde v nejakom strachu. Z niečoho, z nejakého zážitku a tá vaša časť sa k vám pripojí a ste o to viac v láske. O to viac ste v tej svojej energii, o to viac ste v tom svojom. A rada by som povedala, že toto je naozaj dôležité prejsť. Pretože vás to zoviera. A táto sviečka dračia krv je práve o tom, nabrať tú odvahu, do toho ísť. Do tých strachov. A počas horenia ona vás bude smerovať kam, čo by bolo dobre urobiť. Uvoľňuje to napätie, uvoľňuje to zovretie. Takže naozaj odporúčam aj tento druh sviečky. Nebať sa toho ísť do tej tmy, sa pozrieť, čo to tam je za tým. Aj v terapiách, ktoré robím, volajú sa Cesta k svojej duši, tak samozrejme aj tam sa ukazujú strachy, keď vchádzame do tej časti, ktorej je to podvedomie, tak aj tam to vidím, ako to je treba alchymizovať, prejsť tým, pretvoriť to. Takže tak, asi. Vypli mi video, takže trošku ma to z toho, čo som chcela hovoriť, vyložilo. Samozrejme, že sa musí tma ozvať, veď to mi je jasné. Mám s ňou bohaté skúsenosti, ako tak už poznám tie ťahy, tie jej triky. Dobre. Takže znovu k téme. Pozrite si symbol, precíťte si symbol, farbu, sviečky aj tému. A keď vás to osloví, keď vám to niečo povie, tak sa môžete ozvať. Dole pod video dám mail, na ktorý mi môžete napísať. Môžeme urobiť konzultáciu a môžeme sa o tom porozprávať, čo by bolo pre vás hodné, ak vás zaujala práve táto téma, tento symbol, táto farba sviečky. Takže tak